Toto by si mal určite vedieť, pokiaľ vyberáš olej len podľa viskozity. ACEA je európska výkonová norma, ktorá nehovorí o tom, aký je olej hustý, ale hovorí o tom, aký je výkonný a pre aký typ motora je určený. ACEA delí olej do troch hlavných skupín. Skupiny A/B určené pre benzínové naftové motory bez filtra pevných častíc, potom skupina C určené pre motory z GPF a DPF a skupina E je určená pre nákladné autá a ťažkú techniku. Napríklad označenie A3B3 je označenie olejov pre benzínové a dízlové motory, kde je vyšší nárok na stabilitu oleja. Tieto oleje majú vyššiu HTHS viskozitu a väčšiu odolnosť voči strihovému namáhaniu. Označenie C3 patrí pre motory vybavené DPF a GPF filtrom. Tieto oleje majú znížený obsah fosforu, síry a popola, aby chránili emisné systémy. Ak použiješ olej s nesprávnou ACEA normou, motor síce fungovať bude, ale trpí jeho ochrana a zároveň skracuje životnosť emisných systémov. V ďalšom dieli si povieme, čo znamená firemné označenie na olejoch, napríklad označenie VV504/507.